Servus, Patel. Seba, páni. Seba, páni a dámy. Štúpo, ďakujem za tých 50. Toto bude divoká hra. Dvaja v týme, dvaja proti nám. Díkes. Kam ideme? Sorry, sorry. Dobre to začalo. Koľko nesmrteľný je? Do oxygéna. Hej, wow. Line battles. Good job. To mi si ako vysadliť, že ako... Nepovedali, že vypínajú stream a že pohoda? A tu fakt boli 4 alebo 5 aj na bečku? Hm. Pohode. Pekne. Hej, Greg. Paráda. Čau, bráško, čau. Seru, ty bráško, kokot, to nehrám s homofóbom. Ty si kokot. Videl si ten Guilty Dement? Čo hovoríš, pohoda? A to si nenapísal. Čak ale pohoda? Ty si strnavý. Ne. Do. Pomeň chaloši. Je taký názor, to je akože... Ty čo si myslíš o sebe? Pán influencer. Kokotek. Pekne, Jožko. To si myslia podľa mňa 99% ľudí, čo som napísal ja, len bohužiaľ sa to boja napísať, vieš, kokoti. Čo to bolo, kvôli čomu? Čo kvôli čomu ten oný, čo som napísal? Čo sa pýtal na názor? Však Last of Us tretí diel? Jaj, to som nepozeral. Som čakal, kým to všetko vidia, potom to pozerať. Homofób, rasista, sexista. Čo no, ešte? Úplný extrémista. Ešte bolo aj Babiša. No. Babiš náhrad. To by som aj ja volil. Babišák! Župo, ďakujem, že raz vykes. Počúva, mám taký pocit, že žltý si to celkom užíva. Teda oranžový, čo to je? Isto mu to spriemňujeme. Keď mu tu prišli 4 opice. Sorry, Orange. They are stupid. 4 slovenské opice. On neumre? Sajte už je. Čo, nejdeme? Kde ste? Piču. Toilets, Juan. Do piče, čo to mám za cross? Ideme načko? Bono. Á, asi nič iné neostáva. Banka. Banka, auto. Úha. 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 Dvaja. To je halu, že tomu banke som dal 26 v jednom, čo mi na to poviete, chalani. Dúfam, že ste to videli. Jak je hento akože jeden hit, kto mi to vysvetlí. Má bys niekedy pozrieť... Už si starý, už neovládaš ten kontrol. Ne? Ako za mladá. No, musím omládnuť trochu. No, to už asi nepôjde. Ten Jozef už hral, nie? S nami. Isto. Všetci už s nami hrali. Kurva ma, loveš mi na B. Nice, go, Kobe. Kámo, ale ten oranžový je nahecovaný. Lol, pekne. Water? Vo vode, vo vode, vo vode. Nice, Orange. Čo má za cross? Drží CT? Pozerá to. One heaven. Oh.
Pekne, Jožko. Hello. A to je last toto hore. Pekne. To je ale blbeček, čo? To je ale blboun. 9.2. bude vykázať 4. sezóna, ju budeš kúkať. Samozrejme, na to sa teším ináč dosť. Drop. Teraz skončím druhú sériu Animal Kingdom. Potká niekto hrbáta, tak to má byť. Čo ti mám? Ten Patej alebo niekto. Čiže ja to normálne... Patej, no. Máš rob. Vyžívaný tabak, normálne, čo má 3 dní. Už som ho tak 6 krát dal v hube. Tu máš. To už na ne môže písať. Ja. Fú, normálne slaný, čo som ho mal v uchu. Pískač. I'm blind. Smáčku to počet. Ej. Pod tú bombu. One heaven, I think. Behind us, three of them. Nice. Na pohode, ako fragi. Ko niekto ich musí dať. Keď ty si to nedokázal, musím ja. Som nikoho nevidel. Keď ty si to nedokázal, musím ja, kamošku. No však áno. Však mne sa to páči, že máš konečne pár fragov. Si obstý. Aj bože. Ty si videl Last 2, či nie? Nevidel, však to je Resident Sleep. Jebe, jebe, fakt si to pozri. Dík. Mal by si to pozrieť. To radšej nie. Fakt. S frajerkou, teraz frajerom. Potom názor, čo si dal, asi si to už nepozrie. Možno sa mu to páči. Takže by mal rád ticiny. Debílek. Noa. Dice, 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 dice. Tá, minus. Počúva ma, koľko si dal? Lebo ja som dal 28 v troch ináč. Bude bol tam? Animal Kingdom je ako, počúva, fakt je to... Operáci oči, to budú bomby potom lietať. Pustí stream, nejeb sa s tým. Ne. Ne. Tak tebe jebe. Na staré kolena, ty kokos. Be clear. Zober tú bombu. Ty kokot, kde som jebol ten smok? Počúvaj. Left side orange, careful. Konektor jeden. Piče! One chase one. Čo? Si dropnem M-bombu. Gone low HP. Kde sú? Monster, monster. Týpe, ale do piče. Ja nechám preto ten konektor neskápal, sme mohli byť normálne 2v1. Však pozri sa, sú bagane. Očem je ten váš Animal Kingdom? Hej, pozri si to starec, nedikúvaj si žiadny spoiler ani iba si to pozri. A budeš prekvapený, lebo ja ten seriál prekvapil ako hovado. Ja som asi rok alebo koľko hovorím, že áš, dobre, pozrieme si to tak, ale tíko, dali sme tomu shot úplne a je to po piči. Môžem dropnúť, ak chce niekto. Tu máš nemáš granáty. Dík. Pohoda, dáš mi sap? Tu už mám. Jak dlho? Mám 60. Ty kokot! Jaký nick? Emkon. Aha, Emkonis. Nepoznáš, že brak. Ja sa nepoznám, ty kokoribli. Kde ty? Nezmysl kokot. Kolade, tuto je vo... Čo tu robí ten kokot? Bomba je ako kde? Neviem.
sú zabúdači. Skoč na mňa. Tyko, tu videl ma. On je na sajte, ten kokot. A ideš do piče. Proste na sajte, chápeš ho? Čože? To má 5 serií, ten animal film, myslím, že 5, ja sa ma končím druhú. Kajs začína 5, sa mi zdá. Jak Miro. Sám z vás, ty si videl? Nevidel. Ja som nie úplne, že motorkár, vieš, neviem, či to je zrovna pre mňa. A môže by to bolo dobre. Flash. Díky! Prečo on vidí normálne do piče, 4 flashe tam... Go! Nice. On by to zapredal. Smoknem CT. Letí! Easy smok. Behind you. Neviem odkiaľ. Konektor asi. Počuješ ho, prebíjal zľava, po lede. Banka, OPčko, aj tam nechod. Mne sa zdá, že tu bol lede, ale neviem. Postihol. Gruber konektor. Jeb na to! Nula, ty kokot! Ty to neukočíroval. Ako si mu zem toho chcel dať hiť? Jasne, že chcel do piče. Ty si veľký pán. Kurva. Jebe, ráš tu niečo. Chcem dať, kto má bodku krosiť, čo kurva? No mám bodku, no. Ty ma, počúvaj ma, to mi ani nehovor, ty koko, takže nula čet, ani hore, a to som netrafil ani hore? Tak, ako ty si nič netrafil. Ty ma rád, že si trafil tú scénu zem toho. Ty si expert. Hej, pojďme zrovna nejakú gilcid, pojdeme. Jaž, jaký timing? Long clear. Jeden track. Ah, kokot. Smoknem sa to. Zabil. Idem na close. Dnes si mačku? Aha, dobre. I kokot, tak toho zľudskajú. Tak to, čo mi nespravilo. Lož, BB. Málo ma na bet. Long. Pade, ty skarbať, no. To počkaj, odkedy hrajú na 4 alebo 4 Ačko, ako kvôli čomu? Má 20 HP, poď. Plant, jak pán, pohoda. Zarobené. Ver. Či písek 30 a čau. Sieru, debrík 80-30, ďakujem ti. Díky za ten seriál, milujú krimi, drama, seroše, hej, ono to je fakt dosť dobre. Daj tomu, že som zvedal, čo na to povieš, Filko. Poďme vyflešovať na moje Bčko, tyko, my sa musíme vytásať normálne do huby. Tam byl hen ten lopaťak, posledný od nich. Krícer, nový sa, ďakujem ti, ahoj. Super. To bolo dosť dobré. Ať jebe, ja mám... Podbusnem ťa aspoň.
Lešiem, bacha. Zložaj tú bombu. Barrels. Have fun. Som dva, som dva. To be, to be, to be. Go away. Tak musí aj na škole. Staj kokot. Uha. Odkedy som povedal, že jeb na to pustiť stream, tak mi dali ani kolo, vieš o tom? To je doľaký druhý cross, ty kokot, lebo toto je. Zelený, nice. Koho si si dal? Neviem, toho Steve'a. Ozzy, 12 mesiacov, čau, a Bansik 6, ďakujem ti. Áno, proto majte sa flash, zja. Asi long. Je tam. Co guys B, still? Úplne easy prejsť na Ačku. Ačku. Je na longu, hej? Default. Default and track. Tak je ono, to bol lipo? O. Track. Kurva, je tam za tým trackom. City 1, close. Bacha to odzadu nie. Aha, bar, long, long, long. 81 hit. Počúva ma, dedo. Jeb na to. Proste kokot vyjebaný. Nedal ho. To je banka. Nedal ho z boku. Čo? Som mohol kľudne skryť. Celkom ma to zvrdáva, či? Neboj sa, CT mapa. Kúmo, FPS nie, mám to obľúne na 400. 400! Keby si nepredal teraz full out, tak možno by si to dali. Však som ho dal kúkot. Čak, ale kedy si ho dal? Ale na to Ačko prejdeme rýchlo. Podľa mňa ten banán, čo to je. Hodíme Ečko. Do chrapy. Flešík. A je tu! Kokot hitol ma. Jeden long. A ešte na longu je. Bo jeden tam bude. Long, dripo vlastne. Dripo na longu, hej. Poďme až málo. Práme. A hitol zvnú ním. Pekne, nice. Pekne. CT, CT. To je tu, sajte! Piče, jak sa či sú tam traja? CT. Bára sať, teda si to. Možno bárka. Strašne máš ten cross. Vieš, že? Musím ho zmeniť za niečo. Je hnusný, fakt mi je z neho zle. Ten fialový, alebo neviem, či to stále hra. Ja si spravím nejaký narýchlo, ty kokor, ukáž nejaký tenký, úplne nejakú malú pičovinu. Toho crossy. Počkaj, ja presne čo spravím, dívaj sa. Dám dal outline. Takto, takto. No takto, takto je ešte horšie, než som mal, ty koko, to čo je? Daj si môj rýchlo! Počkaj, lebo čo mi vybevie. Pravá strana, monster, pravá strana. Pravá sa tam, ale. No je našol tu niekde. Ale napravo mám monstry. Pod... Pod na bus. Pokud videl som ho. Neviem, dal som ho? Mal full flash. Nemohol som zoskočiť nejako, lebo si stal na mne, chápeš to? Takže ma zajebal. Dobre. Sorry, ale... Čiže prvne bol červený ten cross. Dám gap o jedno väčší. Tak, a dáme ho červený, čiže tu je tá farba.
koko, nehaj ma! Hore. Graffiti. A short odzadu, alebo... ...v vode. Čo oni kancelovali? Chlapci moji! To čo spravili? Vy ste proste tupci ako kot. Ste bohužiaľ. Hej, doma tam blokovali ako kokot pri tom onom. Určite to bola moja chyba. To nebol môj flash. Jaký kokot, až nekúka. Čo je mne dobrý? Čo je či není? A jak vy okrosli? Vyšiel short. Trade? Ako? Môže niekto zabiť? Bono. Snažím sa. Tam sú traja zas. Traja Bčko. Chodte, chodte tri one. Vo vode sú dvaja. Tento tiež vie, kedy má vychádzať. Aha. Až 9-6. Čo ti bude, to je utrapne. To jak trapne hrajú, že až zatvárajú za dvere, chápeš tu? 4-1 jak hrajú. Pozri sa na nich. Schovaný, aha. Čo tebe, to sú vyjebanci. Jako? Kokára do huby. Jožko, čo? Umetený? It's the last one. Dvere. Jak trapne hrajú, mi prosím, povedz 4-1. To si ako videl? Čo? Jak trapne hrajú 4-1, mi prosím, povedz, že nepiknú nič. No maj, deti jedlo. No však, jasná istotka, vieš. To mne sa skôr ľúbilo, že akože bombu mali na šorty a nikto nepozeral ten šort. Jozef. Beď tam škriečíš. Čo tam škríkáš, vole? Olo, nezapal nič, no. Idím do piče. Vy. Bičko, bičko, ne? Bičko. Kokot. Prečo sme takto boli? Nikto samozrejme, ale samozrejme, ty kokot! Poď, hlas. No ja opičia. Hej, Dorinč. Môže ti dozadu, tam. A nie. Laying down smoke. Čo ti? Takto sa prejebáva kolo. Koľko, toto keby sme prehrali toľko kolo, tak ti hovorím, že by som normálne si tu do pupku strelil Coca-Colu doma inekciou. Máme 2 ml Coca-Cola, by som si jebol do brucha, pod kožu. Čo je teraz? Dožili, ty kokot. Čo by sa dalo, keby si dožili bachol kolu? Skúšam myšku. To nejako trhá, vieš? Aj. Dve čisté. A ja mám 19 bonus, chváj sa. Koľko, ja mám 20.
Leze tu niekde pri balónu. Oh. Pekne. Pekne, do piče! A koník sa kúkal na mňa, do piče. Divočáci. Proste keď som išiel odzadu. Koňo mŕ... Give me one smoke. Dávam dole tlmiče, idem na to vyhrať. Z metru? Piče. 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 Ne. Asi Bčko povedlo, mi to seklo. Bčko. Kámo. O, pomôž mi. Píčo. Netrápoš sa celá skonu, keď budeš triezvy, dobre, ty koho skurvený! Môžu mu celá skonu najebaný! Na nuk skurvený! Teraz ti pošlem 500 eur na pej pálo a pôjde 1 a budeš... Zdravím, nechceš desert hydru F. Desert? Môžeme dať trade, jestli chceš. Short. Short 50, 4 HP. Čo tu robil? Rýchly celkom, že? Don Gitz, ja bych 15-ček donos, zdravím, nechceš desert hydru FT? Desert, ja neviem čo to je, otvoril sa mi z bedny, ale nejak sa mi nelíbi. Tak môžeme dať trade, ešte chceš. Ja neviem čo je do piče desert hydra, čo to je dipo alebo niečo? Prajte niečo. Čo to je, čo to je? Ako? Čo je desert hydra? Jakú? Poď boost. Aha, ja som kokot. Ja, okej, okay, drži píšte to. No nič, ticho na onom predbe. Ticho pred búrkou. To je Desert Eagle. Nah. Ticho s tými. Ja som ten konspirácii asi ten čisto, čo je taký čierny. Tak ten si asi zloženiem nejaký fun. Ajajaj. To idú long? Koľko oni stiahli na to bude mňa? Flash mi je long, hej, flash mi long, flash mi long. O ty Yoshimitsu! Kurva, je tu! Paráda. Nice work. A ďalej mi 15 ročík novým, ako mi zdáte, zdíkes. Čo to vôbec, tak, čo to vôbec stojí? Co, jak vyplentoval? Do. Ty? Však som chlap, ty kokot. Pozor, bude baj. Yeah. Hlavne kempite. Však, to si bíš. Skoč na mňa. Skočím. Dobre. Nájde na pohode, nie? Joj, vyšiel! On nie si až taký starý. Čo vyšiel? Vyšiel tú vodu. Bude tam pri tom šorte. Tam smok. Piče. Play, koko na tom bečku, už to vidím. Čo pozeraš? Short, ale tak jeblo. To aj ja. Držím ti banán. Hodím banána. Sure. Nečakajú nás, vyjebáci. To nebol hit, hej? Mám banána? To nebol hit? A prečo na mňa mieril ten koko vôbec? Malo. Ťahni. Mal pečko? Mal. Ešte jeden, ešte jeden. Pušie, to je letý. V
Miss. Si sa naučil line-up? Počúvaj ma, ja nič nemôžem drafiť, chápeš to? Pozri sa na prvýlka. To stačí. No však, Vegus sa ukazuje. Kokoti. Nula 4 proste. Hydra stojí 1700 eur, ty si blázen. Ako ja chcem začiť zorné niekoho, kto to kúpi od teba, ale... Dobre, máš. Ja to asi neviem tradovať, kamošku. Normálne som si pozrel na nohy. Plavčík. Koľko pre... Počuť, ty prijebane, ja som si šiel tiež pozrieť na svoje nohy, že čo si zajebal. A normálne... Neduch. Čo je update, že vidíš nohy? Vyšiel. Zajebal ma! Ježiš. Go, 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 Orange, go, go, go! Buildo, aj, pekná práca, ace? Ej, sick! Dobre! Na 5 pár rokov dobre si ich dorazil. Take off aware. Počúvaj, ty čo sa ozývaš? Čo sa deje, akože online? Ako piatky bývam v obale. Ale, došiel som. Ale nie, tu nebudem teraz, nedeľu alebo kedy. Alebo teda budem, ale nie celý stream. Príjem asi na obed alebo nejak tak. A teda som normálne. Na shorty, bacha. Poď čo teda vyjebaný timing? Počkaj ti to, počkaj. Konektor, poč. Konektor. Budem mať vipo. Hellcase dneska? Konektor. Možno dáme, aj keď sme včera už konečne vyťahli, čo sme chceli. Alebo teda vyhrali. Uvidím, možno dáme. Ako to neuvidím? Takže ťa netrafia, hej? Čo ti jebe? Ten nožík z rukavicou je čo? Pre nás? Nie, ten je môj, ty blázen. Pre vás je ten Doppler Bowie. Poď, ukáž sa. Glock, dúfam, že možno dneska, alebo zajtra, dúfam, ako čím skôr. Dúfam, že čím skôr. Ne. Nech to mám v hre. Povedzme, že ďačko. Ne. Poď ten short. To bude za trakom schovaný. Long. Ačko, niekde. Jak ti jebe. To by mohol dať Bono, nie? Čo, do heslo? Bude podľa mňa na ľavo vo vode. Piče, ale že dupale tam, nie? Hej, aj mňa sa zdalo, že na dupale, keby do vody na ľavo. Som takto predali? Hej, ter, cloud, če, ser. Byl si k tomu Emeraldovi? Že by si k tomu Emeraldovi mohol vytáhnuť nejaké zelené rukavice? Myslím, že by sa mohol, že? Ale ten sa mi moc neľúbi, to píše. Tento najca mi ľúbi. Odpovede, jak na Rasaby? Ja, počkaj, rozprával som, čo si hovoril? Niečo ich zaujímavé. Busni ma, busni ma. Si kokot. Sorač, bráškovúci. Monster, monster. Paráda. Ty koko, ma svojím HP. Dostal hlavu. Nie! Tepele navádzané. To čo je, prosím ťa? Počúvaj, čo to je, ty kokot? Videl si to? Tá hra je trash, ty kokot. Alebo ty si trash. No ako nevidel, ja žijem dlhšie, jak ty. Aha, tak to keby ste viac jeblo, ak je tá hra proste priebaná, chápeš? Čo je to jeblá hra, že mal zmenil moje predhody? Nemohlo to byť iba 4 hity, chápeš to? Čo to bolo odmerie? Všetko na ňom. Počkaj, ak môžeš viac než jaký, máš o jednu smrť viac než ja, ty dement. Zase zvíš. Ho bejtiš. Aj. Eko Franky, bejter.
netímový hráč. Samozrejme. 50 rokov. Pozri sa na tohto kota vyjebaného. CTRL pičus. CTRL a plíži sa v trúbke. Čo to je za retarda jebleho mi povedz? Čo to je? Donju. Lebo mám karpálny tunel z toho buksovania a jebal som chladený high kick. To už som, no. Akože ja mám tu problém. Idem tam. Pozri sa, tupec tupí. Jeden monster. Tupci tupí. Last monster. Monster. To je zrejme. Pozri nožík. On ma videl, ty kokot. Tak si mohol mať. Jeb na to, fakt. Ostaň na náčku, ostaň na náčku, Jožko. Jožine! Jožin, zbážim, to mnoho nepočujem. Monster alebo short, tebe pôjde. Pekne. Drop. Ďakujem. Kávim si, kávim. Pekne. Tík. Či ho zájom vo srdku, nemám srdku. Mordal dalej dan. Ja dominant hľadám subika na dlhodobo aj FO za odmenu. Kanál Joker. Monster, ty kokoto, čo mi najebal? Vákon, vákon. Čo ti jebe tento oranžový, čo spravil? Ty kokot. Ty dve, ne? Replantli, no. F, dva F, F. Slaď Everest. Mm-mm. Voda. A vy tam, čo sa tam flákať vy dvaja? Však dopíše pohyb. Máte čas. Oh, shit. On tam bol ten kokot. Aha, jedna. Dobre. Však viem, čo robím. Jebe, vedel si to prežiť, kokot? Nevedel. Raz nejdem na B, aj to prejebeme. Jedno eko asi. Či? No akože ja môžem dropnúť. Hej, ten apoštol. Nedropuj. Nedropujem na to. Podraz nejdem B a to pušnú. Že počkal som si jak potkaník. Potkaník. Podľa mňa nevidel, že sa nedá prežiť. Kokoť, ak si ma vyhodil. Chlapci môj, ten oranžový, to je bagaňa. Jaj, do piče. To ako, aký dal full out minulé kolo, to bol extrém. No. To má za to, ty vyjebaný kemper. Má na niečo. Tohle ty. Hm? Idu vám. Zabite. Počkej, to 42 v jednom. Jeden má 40. Bono. Škoda, to nebolo na si. Čo? Počúvaj ma to, čo bolo? Ty si uvidel jedného aj druhého. Nestrieľal si ani po jednom. Do piče. Čo malo byť? A mi tam nejaký by pohol z ruku. Keď mi zamával, tak divno mi to ukázalo. Máme baje? Mhm. Myslím, že si zaslúžime.
monster niečo. Poďkoš na mňa, budú. Poďme, jebaj. Je tam niečo? Kuďo, orange. No, orange by niečo spravil. Okay. Na, debil. Idem na... Kde mačko? Baka, baka on tam ľubí čakal pred tým monsterom. Jeden banán pri konektore. Kúkaj si long, ja tam kúkam takto s crossom. Počúvajem. Počúvaj, vážne. Ti jebe to, čo vám zrobíte. Že to by netrafil nikdy, z 10 krát by to trafil 0, keby to chcel po sebe spraviť, kokot. Kúkaj long. Ešte malo má jeden. Ešte zlava. A nie long. Či? Už to tam dali. Jožko, daj ho. Vidíš to, kámoško? Dobre. Dobre, dobre. Proste 73. Pičus. Rez, videl si, za čo dostal Mykonos ban? Myken má ban na Twitchi, ale píču nie. Čo je tomu pristalo na hlavu, či čo? Drop do 40. Za čo? To prečo mi kúpilo fa... Chlapci moji, no dobre. Na 7 dní... Za B-word? Ako B-U-Z, to? Kde tam? Voli! Monster, monster. Kokos! Dvaja, short. A jeden je low. Díky. Monster. Low, je low. Je 50. Dobre, chválne, dobre, dobre. GG's! We did it! Nice! Otvoril som ťa na profil. 27 fragov a druhý som. Však ja hrám tímovo, ale vieš. To by zaznilo subigné. Ježiš, ranka. Díke, skalani. Koko, ešte som tu aj normálne vyrankapoval vývrov do piče, čiže ja som aj taký dobrý ku vám, kurva.